Takže prajem pekný deň, vítam vás v mojej záhradke. Dnes som sa rozhodol, že si rozšírim pestovanie dobrej mysle a medovky, ako sami vidíte, krásne spolupracujú. Dokonca na niektorých miestach medovka prerastá do dobrej mysle, čo vôbec nevadí, lebo je to skvelý čajík a keďže ma málo, som sa ju rozhodol rozšíriť. Takže zvolil som si nasledovný postup, hradbu, ktorá predtým mala slúžiť na zastavenie buriny, bohužiaľ nefungovala, hlavne pír, prhlava a iné rastliny bez problémov prechádzali po túto hradbu, tak som sa rozhodol zvoliť postup, rozobrať túto kamennú hradbu a poukladať okolo kartónový papier aspoň v 3 vrstvách, na ktorý som zaťažil týmito kameňmi, kde zároveň vzniknú ostrovčeky, keďže medovka a dobrá myseľ majú radi teplo, ktoré budú vytvárať tieto kamene. Okolo týchto kameňov budem dávať organický odpad zo záhradky. Samozrejme, bolo by dobré aspoň 2 dní ho nehať presknúť na trávniku, pretože nikdy neviete, aké látky sa môžu vylúčovať a môžu spomaliť rast tejto vašej rastliny, ktorú naopak chcete vypestovať čo najkrajšiu. Takže tento už je asi tak dňový, jednodňový, už je trošku presknutý, to je len na ukážku najlepšie, keď je už pomaly ako seno, ale už to vyzerá, že tieto byliny sa nechytia, keby začalo aj pršať. Takže takto ich poukladám na ten kartónový papier, nechám samozrejme okolo týchto skál a môjim cieľom je, aby som takýmto spôsobom bez sadenia rozšíril túto, ako by som povedal, mini záhradku medovky a dobrej mysle, kde na jeseň už nezostrihám tieto byliny, nechám ich vysemeniť. Takže uvidím, ako sa mi to podarí na jar, či tu niečo vyrastie. Za ďalšie tu mám, samozrejme ešte som zabudol povedať, že tieto byliny som predtým zostrihal na polovicu. To sa mi veľmi osvedčilo, viacej nie ani menej, pretože takýmto spôsobom sa krásne rozrastú, ako vidíte sami. A za ďalšie si udržiavajú dostatok vlahy a sú pekné, husté, takže mi tam už nerastie žiadna burina, alebo takmer žiadna, alebo iné rastliny. V skutočnosti ja burinu nepoznám. No a tu nám máme šalviu lekárskú. Šalvia lekárska je krásna, už sme ju 2 razy stihli a je len máj zostrihať, takže sme nehali už niečo aj včielkam. A veľmi dobre sa jej tu darí, nakoľko tu vzadu je takýto malý kamenný múrik. Okolo nej sú naukladané takéto veľké kamene, keďže šalvia má rada teplo, kamenistú pôdu a tu v záhradke je veľmi kvalitná pôda, tak som sa jej snažil trošku napodobniť to prostredie. No a keď sa na to pozriete vlastne teraz celé, tak to vyzerá asi takto. A ešte chcem pridať trošku toho kartónu, lebo som sa rozhodol, že predsa len ešte trochu rozšírim toto tzv. Políčko, kde bude medovka premiešaná s dobrou myslou, nakoľko sa veľmi dobre navzájom znášajú a vyzerá to tak, že je to tá správna cesta. Takže teraz sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie video. Dovidenia.